nájdeme stanicu. Chcem, aby všetci vedeli, tí, čo nájdu túto kameru, že no, tak niekoho som mal rád, niekoho nie, ale tak čo sa dá robiť. A Juraj, teba som mal celkom rád, bola to sranda vo Francúzsku. Dobre, ďakujem za túto možnosť testamentu. Prosím pekne, Wi-Fi 15 minút zdarma, ak si ho zakúpite kartou alebo hociakým iným spôsobom. Takže nech sa páči. Go! Žira, ideme. Rýchlik na tretej kolaji, postojí ti v pekle, že vraj i vraji. Predavačka stiera psích vlasov, je špatná jak zubata s kosou. Ty by ste už ti to ide, keď nechytíš tento nepôjdeš nikde. Po chvíli je stanica prázdna, bez výpravcu miestneho blázna. Odchádza vlak, Trenčína do Šaštína, v kupe sedíš ty a vrah. Z Trenčína do Šaštína, v kupe sedíš len ty a vrah, to sú tvoje horory na videu. Hľadáme strach, pochováme sladkých nocí ideu. Hrúdi sa vlak, strach a hrôza si to brúsi po kraji, podivný hlas hlási.